túto reláciu podporili generálny partner Mini Rally Cupu L-Racing. Posledný júnový víkend pokračoval šampionát L-Racing Mini Rally Cup podujatím v Lehote nad Rimavicou a jej blízkom okolí. Na prvý ročník Mini Rally Gemer Hnúšťa zavítalo celkovo 33 posádok. Na súťažiacich čakalo 5 rýchlostných skúšok na jednom meranom úseku s celkovou dĺžkou 27,5 km. A to všetko za príjemného letného počasia. V úlohe predjazdca sa predstavil riaditeľ šampionátu MRC František Debnár, ktorý sa za volant súťažného auta posadil po dlhej, takmer trojročnej pauze. V aute ho navigoval technický komisár pre MRC Ladislav Verebes. V triede A1 bolo prihlásených 8 posádok. Charakter rýchlostnej skúšky sedel najmä vozidlám s vyšším výkonom. Poradie na jednotlivých skúškach bolo takmer totožné. Ešte pred štartom odstúpil pre technickú poruchu kyčák. Domáci Jan Alberti odstúpil na tretej rýchlostke zo 4. miesta pre nedostatok paliva. Borovský s Benedikovičom nedokázali stiahnuť stratu z úvodu a súťaž dokončili na 6. mieste v A1. Piate miesto patrilo posádke žltého Suzuki Ignis Kohútovi s Donovalom. Jaroslav Purš, navigovaný svojou dcérou Nikou Puršovou, začali 6. časom. Postupným zrýchľovaním ale súťaž dokončili na 4. mieste v triede. Tretie miesto počas celého dňa patrilo Lovašovi s Ďurošovou na Suzuki Swift. Druhou najrýchlejšou posádkou boli Jakub s Čižmárom na Opli Corsa. Vyrovnané časy a body za druhé miesto ich posunuli na druhú priečku aj v priebežnom hodnotení triedy A1. Dominantnou dvojicou v triede A1 boli Purš s Krajčovičom na Honde Civic. Štvrté víťazstvo v rade im pomohlo upevniť si vedúcu priečku v A1. Vyšlo sa na barane za jedno, bolo to do kopca, čo sme zvyknutí jazdiť kopce, takže akurát, že to bolo trošku také rozhádané to auto, ale ináč všetko poslúchalo a my sme 100% spokojní. Tráť bola pekná, no, takže keby aj takýchto RS-iek viacej, bolo by určite dobre, ale dobre bolo aj toto. A dvojkách sa predstavilo 7 dvojíc. Už od úvodu sa o víťazstvo naťahovali 3 posádky Šimko, Turanský a Bednár. Za najkratší koniec ťahal Bednár až do 4. rýchlostnej skúšky. Pred jej cieľom im začalo ich Mitsubishi Colt horieť a preteky sa tak pre nich skončili. Rovnako na 4. rýchlostke svoje účinkovanie v súťaži skončili aj Mikovič s Kostelníkom, ktorých z priekopy vyťahli až privolané záchranné zložky. Našťastie obe posádky odišli bez zranení. Piate miesto si vyjazdili Kyseľ s Krulíkom na Alfa Romeo. Rado Halo s Ivetou Kôpkovou na Honde Civic súťaž dokončili ako 4. najrýchlejší v A2-kách. Poháre za tretie miesto si z Lehoty nad Rimavicou odnesli Šarišský s Levockým na Citroene C2. Súboj o prvé miesto zvádzali Šimkovci s Turanskými. Rozdiel 41 stotín sekundy po prvej a necelé 4 sekundy po druhej rýchlostke v neprospech Turanských. Na tretej rýchlostke Turanskí vyleteli mimo trate a stratili na Šimkovcov 11 sekúnd. Túto stratu už nedohnali a súťaž tak dokončili ako druhý najrýchlejší v A2-kách. Víťazstvo si do Košíc s náskokom 20 sekúnd odvážali Šimkovci na Peugeote 106. Vďaka tomuto víťazstvu sa dostali aj do čela priebežného hodnotenia triedy A2. Dnes sa mi išlo veľmi dobre, táto trať mi sadla, taká adrenalinová cez les, čo sa mi veľmi páčilo. Podľa mňa odjazdili sme to dobre, žiadne technické poruchy, auto vydržalo až do konca. Na trati boli nejaké problémy, ale len také menšie, ktoré sme zvládli. Ja som to až tak nebral ako krízovky. Mimo cesty sme nezišli.
5 zo 6 posádok dorazilo do cieľa v triede A3. Uhrin s Riečanom súťaž nedokončili po havárii na prvej rýchlostke. Našťastie obaja vyviazli z nehody bez zranení. Súboj o štvrté miesto zvádzali Hubka so Šipkom. Lepšie začali Šipka s Kováčikom. Až do štvrtej rýchlostky boli rýchlejší. Posledné dve rýchlostky ale lepšie zvládli Hubka s Gregoríkom a s tesným náskokom len 3 sekúnd brali body za štvrté miesto v A3-kách. Vyrovnaným výkonom si tretie miesto vyjazdili Mochran s Kováčom na Renaulte Clio. Druhé miesto patrilo Polovkovi s Turčaním. Tí postupne zrýchľovali, no ani zlepšenie času o 18 sekúnd nestačilo na víťazov triedy. Tými sa stali Pikulovci na Seate Ibiza. Víťazstvom sa priblížili Polovkovi aj v priebežnom hodnotení triedy A3, a to na rozdiel 11 bodov. No, mne sa išlo dneska veľmi dobre. Spokojný s výkonom, auto funguje, je to super. Už po dlhom čase naozaj to auto začalo ísť tak, ako si ja predstavoval. Super, mne takéto pasáže veľmi. Čo sa týka šotolíny alebo takejto lesnej, super. Štyri dvojice zavítali do Rimavice v triede A4. Lákadlom bol aj štart Michala Žiaka na Fabii R5 a najmä súboje, ktoré nám predviedli súťažné posádky. Na úvod sa ujala vedenia dvojica Piatka Baran z Mitsubishi Lancer. Žiaka, Bartošíka aj Vlhu delilo po prvej rýchlostke len 6 desatín sekundy. Druhý prejazd najlepšie zvládli Bartošík s Pecníkom a ujali sa vedenia o 36 sekundy pred Piatkom. Žiak s Krbilom zaostávali o necelých 8 sekúnd. Vlhový druhý prejazd nevyšiel a strácal už vyše 24 sekúnd. Bartošík bol najrýchlejší aj v tretej, aj v štvrtej rýchlostke. Žiak postupne sťahoval stratu na Igora Piatku. Vlha s Lejkom nestíhali tempu najrýchlejších a strácali tak cenné sekundy. Pred poslednou rýchlostkou mal Bartošík náskok necelých 16 sekúnd na druhého Piatku a zdalo sa, že o víťazovi je rozhodnuté. Rally ale končí až v cieli, čo sa potvrdilo aj tu. Pár zákrut pred koncom poslednej rýchlostky dostala posádka Subaru Šmik a zadnou časťou narazila do stromu. So značne poškodeným vozidlom pokračovali a došli do cieľa s časom 3 minúty 41 sekúnd a 46 stotín sekundy. Piatka s Baranom, štartujúci za nimi, sa vyvarovali chybám a svojim najlepším časom dňa 3 minúty 25 sekúnd a 46 stotín si Igor so sebou na dovolenku odnášal aj pohár za víťazstvo v triede A4. Za 2 hodinky lieta lietadlo, takže musíme fršať. Dnešný pretek Fantázia, po dlhej dobe sa nám podarilo prelomiť smolu. A aj napriek tomu, že opäť sme mali technické problémy s výkonom auta, asi sme šli na 60% výkonu, takže ale zajazdili sme si výborne, škoda, že Matej to na konci rozflákal. Možno by to bolo celé iné, ale rally končí v cieli, takže sme radi, že sme to vyhrali tú triedu, takže fajn. Máme tam problém, bol problém so strekovačmi teraz s plnením turba, takže tak sa na striedačku, ale už je to na dobrej ceste, odstrániť to úplne a jazdiť tak ako treba, časy ako treba, takže myslím si, že ďalší pretek už bude vyšperkovaný, čo sa týka auta. Druhé miesto po smolnom závere so stratou len 34 stotín pripadlo Bartošíkovi s Pecníkom a ich Subaru. Tretí bol podľa časov necelých 5 sekúnd za víťazom Michal Žiak na Fabii R5. Ten po súťaži deklaroval, že súťaží sa bude zúčastňovať kvôli testovaniu novej techniky a poháre aj vody prenechá ostatným. A tak teda poháre a aj body za tretie miesto v A4-kách pripadli Vlhovi s Lejkom na ich Mitsubishi. V Z5-kách sa predstavila len jedna posádka. Krajčovic s Gejdošom na Škode 1000 MB súťaž dokončili bez vážnejších problémov a v celkovom hodnotení im patrilo pekné 16. miesto celkovo. Ako išlo sa super, auto poslúchalo, zacvičal som nového spolujazca zase.
Už to je už vlastne tejto sezóne tretí človek, čo so mnou ide. A trať bola perfektná, počasí bolo dobre, nebolo horúco. Auto bez poruchy išlo. 16. absolútne, ja myslím, že to je na 1000 MBčku 55 ročnú dobrý výsledok. To nie je čo dodať k tomu. Auto funguje perfektne. No. V Z6-kách sa predstavila už tradičná dvojica posádok. Jurečka a Chalachan. Lepšie začala posádka bieleho BMW, a to o 6 sekúnd. Chalachan s Krnáčom chceli stratu dohnať, avšak vinou technickej poruchy museli zo súťaže odstúpiť už na druhej rýchlostke. Pre víťazstvo si tak dorazili Jurečka s Beťkom a ujali sa aj vedenia v priebežnom hodnotení triedy Z6, a to o 15 bodov práve pred Chalachanom. Išlo sa nám dobre, trať bola taká nová, ťažká, ale páčila sa nám veľmi. Z začiatku sa šmíkalo na nej, ale postupne sme si zvykli a celkom sme aj zrýchlili, takže sme spokojní. Zajazdili sme si dobre. Auto počúvalo trošku na prvej rýchlosti, sme mali problém s teplotou motora, ale potom už to bolo dobre. No, boli krízovky, hlavne na začiatku, keď sme ešte nevedeli, ako to bude veľmi šmíkať, ale potom, keď sme už to sa oťukali, tak už to bolo super. Voľného pohára sa zúčastnilo 6 posádok. V triede B1 pre vozidlá do 2000 cm kubických sa predstavila len jedna posádka. Intribus s Adamkovou zdárne zdolali nástrahy podujatia a tešili sa tak z pohárov. V B2-kách ráno odštartovali 4 posádky. Smolu si na tretej rýchlostke vybral Vodon s Kišantalovou na BMW. Čerstvý lak poškodili pri výlete mimo trať. Našťastie sa im ale nič nestalo. Pašiak s Andrišekom neodštartovali do prvých dvoch rýchlostných skúšok. Po zvyšných troch stihli vyrobiť aj túto krízovku. Jedinou ženou za volantom bola Šablatúrová na Seate Ibiza. V cieli jej patrilo tretie miesto v B2-kách. Druhé miesto aj napriek tejto krízovke si odnášali Božík s Jeffersonovou na Volkswagene Polo. Jednoznačnými víťazmi B2-ek sa stali Kekeňák s Haluškovou na ich Mitsubishi Lancer Evo 9. Ten pri preberaní pohárov za víťazstvo v triede ešte netušil, že sa mu podarilo zvíťaziť aj v celkovom hodnotení prvého minirally Gemer Hnúšťa 2019. No a absolútne som prvý, neviem, teraz to počujem prvýkrát, išlo sa nám dobre. Hej, ja som prišiel povoziť Peťku ako za odmenu, že vstúpila do nášho tímu a reprezentovala pre nás Ožďany, hej, išla ten kopec. A výsledky boli dobre, takže za odmenu som prišiel ju previesť a test pred Prešovom. Auto poslúchalo, tu na posledné sme mali trošku takú menšiu krízovku, ale to len za to, že som posúval brzdy, ale ustali sme to, takže je to dobre. O hladký chod podujatia sa postaral aj Peter Hasaj s tímom traťových komisárov. Tak preteky mali úplne hladký priebeh. Nič sa nám nezdržalo. Sem tam nejaká nehoda bola, ale to len také, čo vypadli do prikopy a takto. Na záver sa ešte pozrieme na desiatku najrýchlejších. Desiate miesto patrilo Turanským. Deviate Šimkovcom. 8. dokončili súťaž Polovka s Turčaním. 7. boli Jurečka s Beťkom na BMW. 6. miesto a najrýchlejšia dvojkolka v cieli patrila Pikulovcom a ich Seatu Ibiza. 5. dokončili Vlha s Lejkom. 4. boli Žiak s Krbiľom na Fabii R5. Poháre za tretie miesto si odnesli Bartošík s Pecníkom na Subaru Impreza GT. Druhé miesto so stratou necelých 10 sekúnd na víťazov patrilo Piatkovi s Baranom. A najrýchlejšími boli Kekeňák s Haluškovou na Mitsubishi.
To bolo z prvej minirally Gemer Hnúšťa 2019 na teraz všetko. Na posádky teraz čaká dlhá letná prestávka. Ďalšie podujatie šampionátu MRC sa uskutoční až koncom septembra v Kopšivnici. Ďakujeme vám za pozornosť a dovidenia a dopočutia aj s našim magazínom opäť na budúce. Túto reláciu podporili generálny partner Mini Rally Cupu L Racing.